Dobrý deň, ahojte, pozdravujem z Hurgady a dnes mám pre vás 7 top výhovoriek egyptských chlapov. Používajú ich samozrejme najčastejšie voči manželkám, priateľkám, no ale možno, že sa s tým stretnete aj v akomkoľvek inom kontakte s Egypťanom. A dokonca si myslím, že toto video bude zaujímavé a zábavné aj pre tých z vás, ktorí s Egyptom nemáte absolútne nič spoločné, ale aspoň na základe toho, ako sa vedia z veci vyhovoriť, spoznáte trošku viac ich myslenie, kultúru. Takže vitajte pri videjku, ak sa vám bude páčiť, tak samozrejme poteší ma každý komentár, každé zdieľanie, každý odber mojho YouTube kanála a poďme na to. Prvá výhovorka. Môj život nie je v mojich rukách. A v tomto sa musím egyptských mužov zastať, pretože ako tu funguje spoločnosť, kultúra, vzťahy, návštevy, majú veru pravdu, keď sa na toto vyhovárajú. Človek tu zažije množstvo situácií, ktoré si my na Slovensku vôbec nevieme predstaviť a sú tu úplnou bežnou súčasťou života každého jedného. Takže ak vám napríklad o 2:00 ráno zazvoní telefón, že váš kamarát sa dostal do situácie, kedy musí ísť navštíviť doktora, tak vy ako správny kamarát, Egypťan, sa určite zdvihnete z postele. Do 5 minút budete oblečení a k tomu doktorovi ho zaveziete a ešte aj počkáte na to, ako dopadne vyšetrenie, poinformujete jeho rodinu, zorganizujete ešte ďalších kamarátov. A takto pri každom jednom, či už kamarátovi, alebo rodinnom príslušníkovi, nehovoriac už o takých tragickejších záležitostiach, ako je to, že vám niekto zomrie z blízkych. Ak žijete v tom meste, tak to je automatické a ak je to vaša bližšia rodina, tak budete cestovať aj stovky kilometrov. A to dokonca aj v prípade, a to tiež hovorím, zo skúsenosti môjho manžela. Ak ide o vášho najlepšieho kamaráta a pohreb jeho otca, ktorého ste nikdy v živote nevideli, tak teraz Mohamed o 4:00 ráno odchádzal smer Luxor, čo teda z Hurgady nie je úplne blízko, z dôvodu, aby podporil kamaráta. Tu sú pohreby v ten istý deň, ako niekto zomrie. Ak vám takéto niečo váš priateľ, manžel hovorí, že musí niekam náhle odcestovať, hoci ste mali iný program, tak mu verte. Takto to proste v Egypte funguje. Tu, keď je niekto chorý, alebo niekto príde o život, sa zorganizuje celá veľká rodina, všetci príbuzní a kamaráti a okamžite idú podporiť ľudí, ktorých sa táto záležitosť týka. Ale nemusí ísť zásadne o niečo negatívne, takisto život v Egypte nie je vo vašich rukách, pokiaľ chodia k vám návštevy ako na klavír a vy tiež budete mať možno naplánovaný nejaký výlet, nejaké nákupy, nejaké krúžky s deťmi, ale zrazu pri otváraní dverí, ako budete vychádzať von, sa objaví početná rodina, ktorá sa práve rozhodla, že vás ide navštíviť, no a vám nezostane nič iné, iba sa otočiť, všetkých pohostiť a najbližších pár hodín sa venovať im a nie tomu programu, ktorý ste mali naplánovaný. Moja rodina by nesúhlasila. To je veľmi častá výhovorka egyptských mužov väčšinou, ktorí sa na toto vyhovárajú po nejakom vzťahu, dajme tomu s cudzinkou, alebo špeciálne so staršou cudzinkou, alebo rozvedenou cudzinkou, alebo cudzinkou, ktorá má nejaké deti z predchádzajúcich vzťahov. Pretože sa veľakrát stane, že oni si síce, dajme tomu v tej Hurgade alebo v inom turistickom centre, veselo užívajú spoločné krásne chvíle s tou danou dámou, ale keď už dojde na lámanie chleba a na to, že ona očakáva nejaké seriózne potvrdenie toho vzťahu a nejakú spoločnú budúcnosť, tak veľakrát zaspätkujú a začnú presne tvrdiť, že jeho rodina by s takýmto vzťahom nesúhlasila, on ju nemôže predstaviť, on si ju nemôže zobrať za ženu. No a častokrát samozrejme to spojí aj s tým, že jeho rodina mu vybrala inú nevestu a on si ide brať Egypťanku. Ono to v niektorých rodinách samozrejme môže byť pravda a v podstate aj je, lebo oni určite nevítajú s otvorenou náručou cudzinky, staršie, rozvedené s deťmi, ale na druhú stranu je to vždy na tom chlapovi, že či on si postaví hlavu a bude
chcieť rozhodovať o tom, koho si on zoberie, alebo to nechá na tej rodine. A druhá vec je, že ak vám takéto niečo povie potom, ako ste už na ňo pomínali zo pár peňazí a užili si s ním pár nocí, tak vzhľadom na to, že on o tom vedel od začiatku, že tá rodina by nesúhlasila, tak to žiaľ berte naozaj iba ako výhovorku, ako skončiť s vami vzťah a zase si život žiť po svojom. Do tejto kategórie výhovoriek spadá aj tretia. Dozvedela sa o nás manželka. No a to je samozrejme najčastejší dôvod, ako okamžite prerušiť komunikáciu s vami a kompletne vás zablokovať, či už na telefóne alebo na sociálnych sieťach. Áno, Egypťanky sú častokrát žiarlivé a sú častokrát podozrievavé, najmä ak ich muži pracujú s turistkami alebo v meste, kde je veľa turistiek. To je jasná vec, ale druhá vec je aj to, že muži sú vynaliezaví a vedia tie konverzácie a fotky poskrývať. Takže nie vždy je pravdou, že tá egyptská manželka do toho telefónu vliezla a tie tajné informácie a správy našla. Častokrát je to iba výhovorka, aby sa mi ukončil vzťah, keď začína mať dosť. Ale samozrejme, netvrdím, sú aj vynalizavé Egypťanky, ktoré sa do toho telefónu skutočne vedia nabúrať, no a vedia urobiť skutočne obrovský humbug, ak zistia, že si ich muž píše a vymieňa všelijaké srdiečka a nevhodné veci s nejakou cudzinkou. A je úplne jedno, že tá Egypťanka nerozpráva po anglicky, veď sú prekladače, čo si budeme hovoriť. Takže skutočne tí muži majú doma peklo a potom si veľmi rýchlo rozmyslia, či budú pokračovať s nejakou frajerkou, alebo uprednostnia rodinu, deti a svoju manželku. No a Egypťania v takýchto prípadoch na väčšinu percent uprednostňujú práve tú Egypťanku a deti, ktoré s ňou majú. Je to moja mama. Výhovorka číslo 4, pretože v Egypte je skutočne matka na prvom mieste pre väčšinu mužov. Je tu aj veľa mamičkárov, ktorých poznáme aj zo slovenských či českých končín, a teda chlapov, ktorí sú nesvojprávni aj v 30-ke, 40-ke, nebo aj v 50-ke a neustále čakajú na to, čo im poradí ich mamička, čo im vyberie ich mamička. Takýchto chlapov naozaj nie je podľa mňa úplne najlepšie si nosiť do života, a ak sa vyhovára neustále na to, že jeho mamička niečo povedala, jeho mamička niečo od neho chce, jeho mamička s niečím, čo on robí, nesúhlasí, tak buďte radi, že to viete a utekajte kade ľahšie, pretože takýto chlap by mal stále na prvom mieste tú mamu, aby by ste ťahali za kratší koniec, čo určite nie je dobrý nápad. Ale podotýkam, v Egypte je toto veľmi častá výhovorka na čokoľvek. Na to, že mal napríklad samý program, ale jeho mamička zaverila, že treba ísť za ňou, že ona sa cíti osamelá, že ona sa s ním chce porozprávať, a vo väčšine prípadov naozaj muž bude utekať za ňou. A to, že vy ste v tej chvíli osamelá a smutná, ho až tak nebude trápiť, pretože veď ona je moja mama. Výhovorka za 100 bodov. Som Egypťan. Toto je výhovorka samozrejme hlavne pre cudzinky, ktoré sem prídu, a Egypťania, vediac, že tie ženy nepoznajú až tak dobré miestne pomery, vedia zhodiť to, že sú Egypťania, na čokoľvek. Takže ak vám zdrhne večer s kamarátmi a vráti sa až nad ránom a bude vám to robiť každý večer a potom vám povie, že vedia, som Egypťan, tak sa vôbec nečudujte, oni toto robia pravidelne. Je pravda, že Egypťania skutočne žijú v noci, stretávajú sa s kamarátmi po práci, veď kedy inokedy nakoniec, vysedávajú celé noci, či už pri nejakých hrách, pozeraní futbalu, alebo len tak pri fajčení šiše. Ale zase, povedzme si úprimne, vyhovoriť sa na to, že som Egypťan a nebyť celý rok doma, tak tam už tie hranice sú veľmi prekročené. Aj Egypťania vedia, že tá žena by bola s nimi veľmi rada večer. Aj oni vedia, že tá žena má toho po celom dní dosť, keď sa má starať o deti. Takže mal by sa nájsť v tomto kompromis. A výhovorka som Egypťan na čokoľvek, čo sa vám nepáči, skutočne za mňa akceptovateľná nie je. Nemohol som prísť skôr. No však logicky, egyptský čas, o tom som vám už tiež niekoľkokrát hovorila, je tu veličina, ktorá tu proste funguje. Lenže ako funguje myslenie Egypťana?
On sa s nami, dajme tomu, dohodne na 10 ráno a povie, že ak Boh dá, tak aj príde. Čo už same o sebe znamená, že to až také isté s tou 10 rannou hodinou nebude. Oni si to často, keď nejde o odlet lietadla alebo niečo takto veľmi dôležité, nijako nepoistia to vstávanie, takže nehrozí ani budík. Prípadne, ak si ho aj nastavia, tak nemajú vôbec problém ho párkrát zaklopnúť a tým pádom sa ten čas veľmi posúva. Ak vy o tej 10 niekde čakáte, tak vo väčšine prípadov máte skutočne smolu, pretože si povedia, že asi ste tam ani vinení na čas, asi, keď už čakáte, tak to už je jedno, či budete čakať 30 minút alebo hodinku. No a keď už sú hore, tak si úplne v kľude, nehovorím, že úplne všetci, ale rátajte radšej s tým, že áno, urobia pohodičku na toalete, v sprche, no a až potom sa vyberú za vami. A keď sa začudovane pozeráte, že kde celý ten čas boli, prečo neprišli na čas, no tak proste nemohli. To sa tu jednoducho nedá. Som moslim. Táto výhovorka je naozaj na hrozne veľa vecí, ktoré oni robia a iba preto, lebo vedia, že vy, pokiaľ sama nie ste moslimkou a neštudovali ste Korán a jeho výklady a nemáte tento celý background, tak vy naozaj nebudete vedieť len tak posúdiť, či vám klame, či to je výhovorka, či to je pravda alebo čokoľvek. Musím sa postarať o svoju bývalú priateľku. To moslimovia robia. Tak takáto správa mi pristala tento týždeň v Messengeri. Žena skutočne mu uverila, že by teda mal sa starať o svoju ex-priateľku, s ktorou sa neustále stretáva a ako výhovorku použil práve túto náboženskú. Som moslim a my to robíme. Samozrejme, zisťovala som to, pýtala som sa, je to výhovorka, nie je to pravda. Muž sa musí postarať o svoju ex-manželku, ak s ňou má deti. Ak je to jeho ex-priateľka, tak skutočne žiadna taká náboženská povinnosť tu nie je, veď mnohí z nich tých priateľek teda majú fakt, že dosť. A keby sa mali s každou jednou stretávať a pozývať ju na rodinné udalosti a starať sa o ňu, kupovať jej darčeky a podobné veci, tak to by tu asi vyzeralo ako v nejakom háreme u každej jednej rodiny. Takže takéto niečo tu zvykom skutočne nie je. Pokiaľ ide o financie, tak ženiné financie sú jej financie, nie jeho financie. Takže ak vám bude niekto tvrdiť, že mu musíte dať peniaze, pretože on je moslim a takto sa to tu robí, tak nie je to pravda. Dávajte si na to pozor. To bolo z dnešného videjka odo mňa všetko. Dúfam, že ste sa opäť dozvedeli niečo nové, možno sa aj trošku pousmiali. Pripomínam, ak budete mať akýkoľvek komentár k tomuto, prípadne vy máte nejaké skúsenosti s Egypťanmi alebo inými moslimami, arabmi, tak hoďte komentáre. No a ja sa na vás budem tešiť na budúce. Pekný zvyšok dňa!